Milí poslucháči, vitajte pri počúvaní ďalšej už 12. časti rozprávania s profesorom Šafinom o koreňoch krízy nielen na Ukrajine. Dnes budeme pokračovať v rozprávaní o Ferraro-Florenskom koncile. Všetky nahrávky si môžete vypočuť na našej webovej stránke www.ariadneknihy.sk v sekcii podcasty alebo na našom telegramovom streame Ariadne knihy podcasty. Ďakujeme za vašu podporu a prajeme príjemné počúvanie. Pozdravujem aj všetkých poslucháčov, všetko dobré prajem. Dneska teda 12. pokračovanie relácie, dobre hovorím, Andrea, na tému Ukrajina. No a neviem, ako ste sa rozhodli, pán profesor, že teda či budeme, ako sme pôvodne plánovali, nadväzovať na tú tému, ktorá bola v 10., teda jubilejnej relácii. Tam sme hovorili o tom Ferraro-Florenskom koncile. Tak neviem teda, či dneska pokračujeme v tom, lebo v poslednej, 11. relácii, tam sme hovorili o tých princípoch rozdielu medzi grécko-katolíckou cirkvou a pravoslávím. A pohovorili sme tam taktiež aj o v rámci tej voľnej debaty o tých žiaľ zneužívaní alebo zneužívaniach pojmu inakosť na ukotvenie rôznych temných vplyvov duchovných do praktického života a pohovorili sme aj o tom satanizme, o totálnom úpadku umenia, kultúry, ale aj estetiky a žiaľ aj je to viditeľné u mládeže dnešnej v celej spoločnosti, česť všetkým výnimkám. Takže neviem, ako ste sa rozhodli, že dneska v tej 12. relácii, teda čo bude témou, či mám zhrnúť ten Ferraro-Florenský pár slovami? Áno, ja by som povedal, že urobíme teraz pokračovanie toho florenského alebo Ferraro-Florenského snemu, respektíve teda jeho ukončenie a to, čo sa odohralo stručne po ňom, po tú Brzetovskú úniu, lebo ona je vlastne v tom formovaní Ukrajiny najdôležitejšia, tak asi tak by som to povedal. No takže ja len pár slovami, ten 5. júl 1439 bol, ako sme to nazvali, čiernym dňom v histórii väčšiny východných cirkví, bol vyhlásený ako primát katolíckej cirkvi, pretože 26. augusta 1439 sa teda tento cisár aj so svätým Marekom vracal späť do Konštantinopolu po Ferraro-Florenskom koncile, no a mnohí z nich mali ako povedzme výčitky svedomia, alebo ľutovali svoj postoj, pretože ten výsledok snemu nebol víťazstvo, keď to tak mám povedať pre nich. No a spomínali ste tu významné bytosti, ako napríklad Cyropulosa alebo patriarchu Jozefa, ktorý nepodpísal koncil. On zomrel dokonca v úctyhodnom veku 90 rokov na tomto koncile. On bol vrcholným predstaviteľom východného kresťanstva. No a keď tak veľmi stručne mám zhrnúť, tak charakter tejto Ferraro-Florenskej únie bol určitým temným vzorom pre západných prelátov a mníchov aj pre ďalšie storočia. A to najmä preto, že aj ďalšie spoločenstva alebo únie, ktoré mali byť v budúcnosti uzavreté, a jednou z nich bola aj tá Brezlitovská únia, boli v podstate tými nosnými hlavnými príčinami v duchovnom pozadí, ktoré spôsobovali veľmi negatívne vplyvy aj v praktickom živote. A aj to, čo sa deje dneska, áno, priamo na Ukrajine, pokiaľ študuje človek do hĺbky tieto udalosti, tak zistí, že príčina týchto temných vplyvov na Ukrajine. Vy ste tam bol spomenuli aj, že korene aj Banderu sú v duchovnom, povedzme, pozadí alebo osadenstve tej grécko-katolíckej cirkvi, čiže skutočne tu nemá význam ani sa zaoberať s tými plitkými názormi týchto všetkých komentátorov, pokiaľ nepoznajú do hĺbky tieto príčiny. No a pokiaľ niekto naozaj ide tomu na koreň, tak zistí tie nevyvážené deje, ktoré vznikali na tie nánosy v histórii, ako vy hovoríte, pohyb myšlienky. Je tam evidentná snaha o ovládanie. No tak vtedy je možné pochopiť to tajomstvo a z toho nejaká múdrosť môže prísť potom, ktorá sa aplikuje v praxi. No a to je podobné ako dneska s tými médiami, že čo predkladajú tie mainstreamové médiá. No a samozrejme, že drvivá väčšina populácie im na to skočí.
No a vzácne diela, ktoré ste ešte spomenuli v tej 10. relácii v súvislosti s touto témou, boli napríklad vzácne dielo ruského mnicha a byzantológa, v Jordanville ho vytvoril, Ambrózy Pogodin v roku 1963, a jeho knihu ste spomínali Marko Efesky a Florenská únia ako veľmi vzácna, ktorú preložil. No a vy sám ste sa vlastne zaoberali s týmito dielami, takže zrejme tie dve slova učenia o Filokue a očistci by ste mali záujem, teda samozrejme ten čas je potrebný aj preložiť. No a ešte ste tam spomenuli, že možno, ak bude na to priestor, tak priblížite aj texty Marka Efeského, ktorý, ako ste povedali, žil pre pravdu, postavil sa akýmkoľvek spôsobom vydierania, akejkoľvek úrovni korupčníctva pri predajných biskupoch. No a dneska teda, ako ste povedali, pokračujeme v tejto téme. Inak ja pre poslucháčov je vhodné, lebo tých relácií je mnoho. Tých prvých 13, ktoré sme urobili, boli o sofiológii. Takže je vhodné to popočúvať za radom, lebo tých informácií je obrovské množstvo. No a tento druhý cyklus, ktorý je o Ukrajine, taktiež. Tam tie časové prelínania a prepojenia sú niekedy náročné. Takže pokiaľ chce mať niekto aký taký prehľad, tak je vhodné všetky relácie si vypočuť. Takže nech sa páči, pán profesor, ja vám odovzdávam slovo, teda ak pokračujeme. Áno, Marian, ďakujem. Veľmi pekne ste to zhrnuli. Je to téma, ktorá je pravda veľmi široká. My sa tu dotkneme iba istých povedzme bodov tejto bohatej histórie, ktorá je bohatá ani nie tak na fakty, ako skôr na myšlienky, preto lebo v tej dobe si musím uvedomiť, že v celom svete, teda v tom európskom svete, myslím, tam v takom centre dejín, prebiehal veľmi, ale veľmi vážny zápas o pravdu, preto lebo svet sa menil. A menil sa veľmi radikálne a veľmi výrazne, preto lebo dochádza v podstate čoskoro k objaveniu nového kontinentu Ameriky, páda Konštantínopol do tureckých rúk, teda ešte predtým, v roku 1453-1492 je objavená Amerika, ale už medzi tým prebieha tam hnutie renesancie a humanizmu na západe, ktoré mení charakter tej západnej spoločnosti a ktoré v podstate na jednej strane vyrástá ako opozícia voči scholastike, na druhej strane je pokračovaním toho, čo scholastika spustila. Takže keď som čítal raz list svätého Pavla, prvý, myslím, že to bola, teraz nepamätám si presne, či to bol prvý list Korinským, a on tam hovorí o tom, že áno, prvý list Korinským na začiatku, a on tam hovorí o tom, že v podstate Boh sa ukázal na takých maličkých, na tých, ktorí boli nevýznamní. Veď on to tam rozprával v tom slova zmysle, že hoci nie je medzi vami veľa múdrych, alebo veľa urodzených, alebo silných po tele, to znamená, že niektorí by nejako takto navonok vynikali, a predsa, že vás si práve Boh povolal, že to, čo je pre tento svet bláznivé, čo ľudia považujú za, povedzme, až stupidné niekedy, takže toto si Boh vyvolil, aby tým zahambil múdrych tohto sveta. Preto, lebo to, čo je pre svet slabé, to si Boh vyvolil práve kvôli tomuto, aby tú pýchu pokoril. No a on tam ešte v tom slova zmysle hovorí, že čo je v očiach sveta ako keby neurodzené alebo opovrhované, tak vyvolil si to a tým zmaril, ako keby, ako to tam bolo, ako zmaril vlastne tú pýchu, ktorá v ľuďoch bola, tým, čím sa človek vystatoval pred ostatnými. Takže on hovorí ešte tam potom ďalej, že oni sú, oni sú ako vyvolení v tom slova zmysle nie po tele, ale po duchu. A hovorí o tých slabých, že sú silní v Ježišovi Kristovi, ktorý sa stal múdrosťou od Boha a takisto spravodlivosťou a posvetením aj vykúpením a tak ďalej. A potom ešte tam vravel v tom slova zmysle,
že on ho hlása na inom mieste niekde, ale nehlása ho ako nehlása, lebo on rozpráva Pavol o tom, že neposlal ho Boh krstiť, ale aby ohlasoval evanjelium, ale nie takou múdrosťou v slovách, chytrosťou, ako Rusi hovoria, chytrospletením, takými rozumovými, chytrými slovnými konštrukciami, aby kríž Kristov nebol vyprázdnený. Čiže on tam hovorí o tej múdrosti tohto sveta a múdrosti večnej. To je v súvislosti možno aj s tou sofiológiou, keď tam cituje, myslím, žalmy, že zmarí múdrosť múdrych a rozumnosť rozumných zničí ako Boh, a hovorí, no kde je ten múdry, kde je ten chytrý a tak ďalej. Ja keď som tieto slova čítal, tak som si uvedomil, myslím si, v podstate toto je o západe, o západnom duchovnom svete. Nemyslím tým na geografický západ, aby poslucháči neboli v nejakom omyle z tohto, že som nejaký teraz nenávistník západu. Ale hovorím tu o duchovnom západe, lebo viete, západ, východ bol symbolom ako videnia pravdy, slnka pravdy a tak ďalej. A západ bol ako symbolom završenia dejín a tým spojený s temnotou. Ale to hovorím, nie je to iba v geografickom slova zmysle, hoci aj tá geografia má tú svoju nespornú a dôležitú úlohu. Takže on hovorí o tom bláznovstve múdrych tohto sveta a o vyvolení si tých, ktorí boli slabí, ktorí nevynikali ani telom, ani urodzenosťou, ani múdrosťou, že boli to nejaký teraz povedzme nejaký spôsob vedci, inžinieri alebo niečo podobné, ale ktorí mali inú múdrosť a inú nádej. No a toto Pavol zdôrazňuje. Pavol bol génius. Bol to človek všestranne vzdelaný. Nebudem teraz sa venovať jeho osobe, lebo by som sa zase zarozprával, ale bol to človek, ktorý vynikajúco poznal aj múdrosť tohto sveta. Poznal židovskú literatúru, poznal grécku literatúru a poznal vlastne to, čo vtedy tvorilo podstatu terejších znalostí, ak len človek mohol získať. Ale on sám hovorí, že nebude to hlásať nejakými slovami chytrosti, to znamená týmito šikovne ukovanými myšlienkami, ale bude o tom rozprávať tak, aby to hovoril prostým jazykom, ale aby vlastne nevyzdvihoval seba samého, aký ja som teraz múdry a šikovný, ale aby zvýrazňoval tú večnú pravdu, preto lebo v tej kresťanskej tradícii pravda nie je doktrína iba, respektíve nie je to nejaká filozofická axioma, ale pravda je živá osoba Ježiša Krista. A z tohto potom sa odvíja samozrejme aj tá kresťanská doktrína, lebo centrom teológie je učenie o Ježišovi Kristovi. Vlastne na tom sa rozdelili ľudské spoločenstva, odpadol ten negrécky východ v 5. storočí a v nasledujúcich storočiach postupne sa trieštil, až nakoniec bol pohltený islámom a v rámci toho islámu fungovali všelijaké frakcie kresťanské. Odpadol latinský západ. A proste ten boj o pravdu tu je stále silný a preto aj Kristus hovorí, nehovorí o završení teda dejín ako o nejakom progresívnom blahobite a o tom, že evanjelium bude ohlasované všetkým národom sveta, všetci ľudia sa stanú pokorní, múdri a skromní a dobrí, ale hovorí o tom, že či nájde syn človeka vieru, keď príde vo svojom druhom príchode, či ešte nájde na tomto svete vieru. Preto lebo všetko bude práve naopak, bude v úplnom regrese. No a hovorím o tom preto, lebo tá západná spoločnosť, ktorá sa formovala, sa začala formovať ako istá elitárna alebo egalitárna spoločnosť, ktorá proste začala zdôrazňovať význam postavenia jednotlivca spoločnosti, ale nejakého vyvoleného jednotlivca. Proste ona začala pracovať s tým, čo pred čím Pavol práve varuje, alebo čo odsudzuje. To znamená, začala pracovať s pýchou, s tou významnosťou postavenia v spoločnosti, s múdrosťou tohto veku, s vznešenosťou tohto veku a tak ďalej. A toto začalo formovať tú západnú spoločnosť, ktorá potom zákonite pozerala na tú východnú spoločnosť ako na spoločnosť barbarskú. To je v podstate pokračovaním toho, vidíme, súčasný vzťah k Rusku, ktoré je jednoducho
nielenže demonizované, ale trápne zosmiešňované, ako keby nemalo žiadnu kultúru, žiadnu úroveň, že ľudia sú tam iba alkoholici alebo vojaci a primitívni azijskí barbári. Takže tento koncept, ktorý Západ vypracoval, je vlastne iba pokračujem toho staršieho konceptu a v podstate s výrazňovaním postavenia človeka v tomto svete. A nie hľadaním večnosti, ale hľadaním dočasného uspokojenia a významného postavenia, peňazí, moci, slávy, aby ma všetci obdivovali. Pavol práve toto nechcel. Pavol hovoril, toto jedno nie. A v tom je aj istá duchovná podstata sporu medzi Východom a Západom. Preto, lebo Západ vypracoval od dôb Frankov, od dôb ranného stredoveku, kedy sa začali tie národy, ktoré sa počas sťahovania presunuli do bývalých západorímskych provincií, kde bola stará kresťanská cirkev, ktorá bola nimi dosť neľutosne ničená a valcovaná a prakticky menili sa sociálne aj náboženské pomery v tomto svete. A keď tie vášne opadli, keď sa tí nájazdníci usadili a začali hľadať nejaký stabilnejší spôsob života, tak jednoducho zákonite sa stretli aj s kresťanstvom, no a začali ale ho pretvárať na vlastnú podobu. Postupne sa formuje idea rímskeho pápeža ako hlavy cirkvi na zemi, čo je proste úplný nezmysel, preto lebo hlavou cirkvi je Kristus, a to ako na zemi, tak aj na nebi. A ako zástupcu Božieho tu na zemi, ako nástupcu apoštola Petra a tak ďalej. Využila sa pritom svojská interpretácia 16. kapitoly Matúšovho evanjelia, kde Kristus hovorí, pýta sa apoštolov, za koho ma ľudia považujú, a oni hovoria, že jedný za Jana Krstiteľa, druhý za proroka Eliáša alebo proroka Jeremiáša, či niektorého z iných prorokov, a on sa im na to pýta, no a za koho ma vy považujete. A apoštol Peter, najhorlivejší zo všetkých, hovorí, ty si Kristus, syn Boha živého. A Kristus mu na to hovorí, a ty si Petros, skala, Kefas, a na tejto skale postavím svoju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu a tak ďalej. Nebudem celý ten citát tu nauvádzať, poznám ho prakticky na spameť, ale hovorí vlastne o Petrovej tou skalou, ktorou sa Peter stal, je jeho viera. A nie, že by sa stal teraz kniežaťom apoštolov, ako to vysvetľovali stredovekí bohoslovci alebo na západe, alebo niektorí aj dnes vysvetľujú ešte. Apoštoli knieža nemali, preto lebo keď sa pýtali Krista, kto z nich je prvý, respektíve keď tam prišla matka Jakuba a Jána, synov Zebedeových, Boanerges, synov Hromu, tak a chcela, aby dal jej synom sedieť po pravici a ľavici kráľovstva nebeskom, tak jej povedal, že žena, o čo ty prosíš vlastne, že kto chce byť prvý, lebo ostatní apoštoli, keď to počuli, tak sa namrzeli a on ich zavolal a povedal im, kto z vás chce byť prvý, nech je posledný, kto chce panovať, nech slúži. A postavil dieťa medzi nich a povedal, kto z vás nebude ako dieťa, nevôjde do kráľovstva nebeského. Tým sa samozrejme myslí na tú citovú stránku ako dieťa, nie na stránku rozumovú. Rozum máme byť ako dospelí, to hovorí aj apoštol Pavol jasne, že nebuďme ako deti, akože pískali sme vám, aby ste netancovali a tak ďalej, ale máme byť, rozumom máme byť dospelí, ale srdcom máme byť ako deti, ktoré ešte nemajú to nakopené zlo počas života, ako sa nás nakopí počas tej často negatívnej skúsenosti a hľadania nejakého lepšieho postavenia alebo prežitia občas aj. Takže o tomto vlastne im hovorí, že pokiaľ nebudete ako toto dieťa, tak potom, ktoré nemalo žiadnu ambíciu stať sa nejakým vládcom sveta alebo vodcom náboženskej organizácie alebo neviem čo, ale jednoducho žilo svojim tým typickým detským čistým životom. Hoci sa, ako hovoria Česi, chybička v lovdi, ale vždy je to dieťa, ktoré proste sa ešte len formuje a v ktorom ešte nie je to zlo,
ktoré je nás dospelých. Takže o tom jim hovoril, no a toto presne sa tam zabudlo. Na toto presne sa zabudlo a začala sa vytvárať takáto nakasi nábožensko-politická elita a kultúrna elita. Ako som hovoril v skorších reláciách, neviem presne, ktoré to bolo, biskupy napríklad tej Galii sa stretávali iba počas vojenských ťažení, mali vysoké postavenie vojenských vodcov až generálov, nosili zbrane a radili sa. To znamená, tu o nejakej pokore, o nejakej láske a skromnosti môžeme ťažko hovoriť. Ja nehovorím, boli požehnávania vojakov, keď išli do boja, hlavne ich veliteľov. Zoberme si Dimitria Donského, išiel za Sergejom Radonežským, keď šiel na Kulikovo pole, aby bojoval proti obrovskej presile Tatarom-Mongolov a aby tejto v nerovnej vojne alebo v nerovnej bitke, najväčšej stredoveku určite, zvíťazil. Takže toto je ale úplne iné. Tam šlo o akúsi až duchovnú necitlivosť a v podstate formovanie akejsi duchovnej aristokracie. Preto aj Steve Runciman, bývalý, už teda nebohý, zomrel, myslím, že v roku 1998, áno, zomrel, tak Steve Runciman, ktorého kniha Pád Konštantinopolu ma veľmi inšpirovala k štúdiu dejín Byzancie, keď som prišiel na fakultu. Našťastie bola preložená už za komunistov, v 70. rokoch v Prahe vyšla. Tak on hovorí o tom jasne, že pre Západ, nie konkrétne teda v tejto knihe, hovorí druhej, o teokracii byzantskej, tak hovorí, že pre Západ, v podstate keď sa hovorilo eklesia, čiže cirkev, to znamenalo hierarchiu. Lebo tam bolo hierokratické postavenie cirkvi, postupné, také pyramidové. Zatiaľ, čo v tom východnom chápaní sú si biskupy, všetci biskupy rovní, nie je tu nikto, kto by mal nad ostatným moc nejakú právnu a tak ďalej v tom slova zmysle zasahovania do jeho kompetencie. Pokiaľ biskup na danej katedre sa neuchýli na nejakú nesprávnu, nedostane na nejakú nesprávnu cestu, pokiaľ nehlása herezu alebo neporušuje kanóny, tak v podstate darmo by to bol biskup nejakej maličkej komunity a mohol by ho kritizovať biskup, povedzme, moskovský, ktorý má pod sebou milióny veriacich, tak nemá právo zasiahnuť do toho, čo ten robí. Takéto niečo, keby urobil, tak okamžite musí zasadnúť snem biskupov, ktorí potom tých najvýznamnejších, teda patriarchov, metropolitov, ktorí takéto konanie musí riešiť a poprípade aj odsúziť. Čiže je tu nejaká taká federácia, keby sme to mali povedať politickým jazykom, a demokracia, kde sú si biskupy rovní a existuje iba primát cti. Primus inter pares, prvý medzi rovnými. Tak to bol aj chápaný rímsky biskup v tej rannej cirkvi, prvý medzi rovnými. A keď bol na druhé miesto vyzdvihnutý konštantinopolský patriarcha na koncile v roku 380 až 381 v Konštantinopole, bol to druhý všeobecný koncil s ním, tak keď vtedy vyzdvihli na druhé miesto za rímskeho biskupa, po rímskom biskupovi presnejšie povedané, vyzdvihli práve konštantinopolského. A v tom pravidle, ktoré sa zachovalo a ktoré o tom hovorí, je jasne napísané preto, lebo Konštantinopol je novým hlavným mestom ríše. Konštantinopolský patriarcha tiež sa začal neskôr odvolávať oveľa neskôr a zvlášť v modernej dobe na úlohu apoštola Andreja, ktorý bol ako prvý povolaný za apoštola, nazývaný je v tej cirkevne slovanskej tradícii prvozvaný, prvý povolaný, a ktorý bol bratom apoštola Petra. No a ten šiel za Petrom a povedal mu o tom, že vlastne koho našli. A oni sa začali teda odvolávať na apoštola Andreja, ktorý podľa tradície sa zastavil vtedy v mestečku Byzancion na brehu Bosporu a vraj to miesto požehnal a potom putoval ďalej až na Kiev a ešte vyššie na sever, údajne až na samotné Solovky sa dostal. Ale dobre, to je tradícia, ktorá historikmi nie je absolútne akceptovaná, takže, ale existuje v presvedčení mnohých veľkých
veriacich a ovplyvňuje to osudy miliónov ľudí, takže nemôžeme ju opomenúť ako iba nejaký prázdny zvuk. No a takéto zvláštne geopoliticko-náboženské konštrukcie sú potom veľmi nebezpečné, lebo vlastne prekrúcajú pravdu. Preto, lebo ten konštantinopolský biskup bol vyzvihnutý na to druhé miesto, preto, lebo Konštantinopol je nový Rím, ne a Róma. A Konštantinopol bol vysvetený 11. mája roku 330 ako nové hlavné mesto ríše. Dovtedy konštantinopolský biskup spadal pod efeského biskupa. Takže nejaké také iné konštrukcie, hovorím tu, nezohrávajú podstatnú úlohu a historicky sú nepresné. To isté aj rímsky biskup bol prvým biskupom preto, lebo Rím bol hlavným mestom ríše, keď sa kresťanstvo začalo šíriť. A samozrejme, že do hlavného mesta sa najviac dostáva ľudí, ktorí idú za kariérou, za učenosťou, za prácou a za čímkoľvek iným. Je tam oveľa viacej možností, to vieme aj z našej súčasnosti. Takže žiadne nejaké takéto mystické teórie ohľadom odovzdávania tajomných kľúčov cez apoštola Petra rímskym biskupom, preto lebo táto moc kľúčov Potestas Clavium, ako aj krásne dielo existuje Leva Izakoviča Schwarzmana Šestova, ktoré je takto nazvané. Táto moc kľúčov je duchovná moc a nie moc nejakej politicko-náboženskej inštitúcie. No a toto práve ovplyvnilo to vedomie západného človeka, lebo odišiel od tohto chápania a odišiel od tohto vnímania dejín ako istého prirodzeného vývoja alebo chodu udalosti a do toho zásahu Božieho a začal konštruovať vlastnú históriu tak, aby to pripravilo vhodnú cestu pre novú ideológiu. No a práve Západ tomuto pokušeniu podľahol. Čiže sformovala sa tam akási duchovná elita, ktorá postupne vypracovala taký systém aj vzdelávania, aj politickej doktríny, aj všetkého ďalšieho, že ten Západ nabral tú podobu, ktorá sa zákonite zrazila s tým, čo existovalo na východe, kde bola chránená tá pôvodná tradícia, existujúca kedysi na Západe, dokonca na Západe viac chránená v tom druhom, treťom storočí, aj štvrtom storočí, ako na východe. Preto, lebo východ sa dostával častejšie do rôznych, padal do rôznych heres a do schiziem ako západ. Západ bol v tomto stabilnejší. Až do sťahovania národov bol nesporne stabilnejší a také veľké herezy, ako bol arianizmus, s tým dopadom, akú mal na spoločnosť v štvrtom storočí, západ jednoducho nepoznal. Poznal to iba v oklieštenej podobe. Podobne aj rozkol donatistov, ktorý síce zasiahol aj Rím a zasiahol teda tú severnú časť Afriky na začiatku 4. storočia a ťahol sa vlastne až do islamského dobytia tejto časti sveta, tak jednoducho táto schizma bola tam prekonávaná na snemoch, polemikách, ale nie nejakým takým priamým mocenským zásahom. Hoci cisári do toho vstupovali taktiež. Ale potom, čo prišlo k sťahovaniu národov, sa tá spoločnosť jednoducho menila. Ako som už raz citoval Jacques'a Le Goffa, jedného z najvýznamnejších predstaviteľov školy análov, historickej školy análov z Francúzska, medzi rokmi 395 až 800 sa zrodil úplne nový svet na západe. Na tento nový svet vlastne pripravil takúto duchovnú elitu a táto duchovná elita začala vlastne stotožňovať cirkev s hierarchiou. Zatiaľ, čo v tom východnom chápaní alebo pôvodnom kresťanskom chápaní ľudia a kňazi, biskupi, diakoni a tak ďalej, že sú si rovní pred Bohom, ale je tu istá tá hierarchická štruktúra, bez ktorej nemôže nič v podstate v spoločnosti fungovať, lebo nejaký veliteľ musí byť, aby nebol chaos. Ale tento veliteľ nie je nejaký samozvanca, nie je to nejaký neobmedzený totalitárny alebo totalitný vladár, ale je to ten, ktorý sa radí s ostatnými o tom, ako by to malo čo najlepšie fungovať. No a preto sa aj pri voľbe biskupov ranej cirkvi zúčastňovali nielen predstavitelia hierarchie na tejto voľbe, ale zúčastňovali sa na nej aj ľudia, ktorí vybrali. Napríklad poviem takúto vec. Kedysi v dávnych dobách bolo zvykom, že povedzme, bola nejaká dedina alebo mestečko, kde bola istá náboženská obec kresťanská a teraz
našli tam, uvideli medzi týmito deťmi, ktoré rastli, chlapca, ktorý sa hodil na to, aby raz v budúcnosti bol treba s kňazom alebo biskupom. A videli, že je to chlapec od detstva zbožný, ktorý sa neuchyľuje k nejakým zákernostiam a má rád chrám, má rád bohoslužbu a rád sa v tých veciach vzdeláva a tak ďalej a tak ďalej. A potom, ako ten chlapec rastol, pokiaľ v ňom tento plamienok nezhasol, no tak ho vybrali spomedzi svojich radov a poslali ho učiť sa týmto duchovným náukám, teológii. No a potom, keď sa vrátil, tak bol v tejto obci kňazom. Čiže vlastne samotná obec si vyberala toho svojho ašpiranta, tak povediac, na tú funkciu kňaza. A nebolo to tak, že teraz sa tu niekde objavil niekto z Bardejova a dali ho do Bratislavy alebo zo Skalice a dali ho do Spiskenej Vsi, alebo ja neviem ako, ale jednoducho ten princíp bol iný. A takto to fungovalo napríklad na Rusi až do Petra Veľkého, potom sa to tam začalo meniť v 18. storočí, že týmto spôsobom si vyberali spomedzi seba tých adeptov na kňazstvo alebo na biskupstvo a vlastne toho človeka poznali odmala. No a vedeli, aký je, aký môže byť. Samozrejme, ľudská povaha je menlivá, niekedy ani sami ju nevieme ustražiť, ale takto to fungovalo. Ale toto všetko sa vlastne začalo tým stierať, preto lebo sa tu vytvorila istá duchovná hierarchia. To je tak, ako aj som spomínal v jednej relácii tiež predtým, v súvislosti aj s feudalizmom, že treba ten prvý syn bol dedič, ten druhý išiel do boja, aby si vydobil ďalšie územie, ten tretí sa stával a potom, keď bol z tej šľachtickej rodiny, aristokratickej rodiny, sa stával treba s kardinálom alebo vysokopostaveným biskupom. Takto to na západe fungovalo. Existuje príbeh veľmi zaujímavý o lordovi Davidovi Belfúrovi, ktorý bol výborným byzantológom, žil v 20. storočí a pochádzal z takejto aristokratickej katolíckej rodiny z Veľkej Británie, z Anglicka, a bol predurčený teda na službu v podstate v cirkvi. Keď študoval na hore Athos staré rukopisy, lebo bol to veľmi dobrý znalec gréckého a latinského jazyka a mal pôsobiť po revolúcii na území formujúceho sa Sovietského zväzu a vtedy myslím, že bol aj niekde tam na Litve alebo v tej oblasti, tak ho poslali, aby sa oboznámil lepšie s tým východom, aby lepšie tam mohol pracovať pre rozšírenie katolíckej viery. Preto, lebo u Vladimíra Iljiča Lenina Ulianova bola takáto myšlienka, že eventuálne najprv by videl, že kresťanstvo úplne zničiť v Rusku nemôže, ale že by zamenil to pravoslávie za katolickú vieru, že by sa tam rozšíril katolicizmus, no a potom by sa išlo ďalej. Táto jeho myšlienka je zaznamenaná, spomínajú ju najvýznamnejší badatelia v jeho živote a dneska ju dokonca oveľa viacej aj vyťahujú. Takže u Lenina existovali isté plány a napríklad v roku 1924 boli v Moskve, tuším, štyria biskupy, ktorých vysvetil Francúz kardinál Michel de Herbigny. Ináč napísal knihu o Vladimirovi Solovyovovi v súvislosti s touto svojou aktivitou, kde hovorí o tom, kde hovorí vlastne o tom, že Solovyov prijal katolickú vieru v roku 1896 a že vlastne stal sa katolíkom. Táto kniha mala viac menej propagandistický charakter, aj keď nebola zlá, v niektorých veciach určite, ale cieľom bolo jednoducho dosiahnuť to, aby sa katolická viera začala rýchlejšie šíriť na území vtedajšieho už Sovietského zväzu. A zatiaľ, čo pravoslavných biskupov tam neľutosne likvidovali, tak v tajnosti a niekedy aj s tichým súhlasom vládnúcich orgánov sa začala šíriť latinská viera. A napríklad, čo dovolili v Sovieti, sovietská moc, tak to bola tzv. Cirkev obnovliencov. To znamená akýchsi obnovujúcich alebo reformujúcich cirkev, ktorá bola pravoslavnou cirkvou. Táto skupina ľudí, ktorá vyšla z útrop pravoslavnej cirkvi, bola okamžite viac menej odsúdená ako neadekvátna a úplne zrádzajúca vieru. Oni napríklad hlásali, čo
pravoslavnej cirkvi nie je dovolené, ženské kňazstvo a tak ďalej, žena tých biskupov a proste mnohé takéto zmeny, ktoré pripomínali také najradikálnejšie krídla reformácie, ale títo boli uznávaní ako oficiálni predstavitelia, tak ako dneska na Ukrajine je uznávaná tzv. Ukrajinská pravoslavná cirkev, ktorá vlastne je samozvanou cirkvou, lebo táto Ukrajinská pravoslavná cirkev síce zasiahol do toho už aj konštantinopolský patriarcha, ktorý tam isté veci pomohol uskutočniť, ale je de facto akousi umelou organizáciou založenou na nacionalizácii a nie na skutočnom pocirkevňovaní. No takže táto situácia tam na území Sovietského zväzu po roku 1917 bola veľmi zvláštna. Veľa sa o tom nerozpráva, alebo vôbec sa o tom nerozpráva. Až potom, v podstate po smrti Lenina a nástupom Stalina sa to začína meniť. Takže nakoniec ten plán dobytia Ruska a jeho akéhosi zatiahnutia do toho západného konceptu nábožensko-kultúrneho a politického a ekonomického sa nepodaril. Takže tá elita, aby som sa vrátil ešte trošku k tomu Belfurovi, ten Belfur bol práve na to pripravovaný, aby tam pôsobil týmto ako veľmi učený muž, veľmi pohľadný muž navyše. Hovorilo sa, že keď ho vysvedcovali na kňaza v Paríži, myslím, že to bolo v parížskej katedrále Notre Dame, tak dámy parížske plakali, že takto pekný muž ide za biskupa. No ale každopádne tento Belfur na to sa stretol s jedným veľmi významným učiteľom duchovného života 20. storočia, ktorým bol Sofroni Sacharov, archimandrita, predstavený monastiera Sofroni Sacharov, človek veľmi učený, zvláštny. A ten, keď Belfur s ním sedel a rozprával sa s ním, už chcel odísť vlastne preč po tom štúdiu tých rukopisov, sadol si s ním za stôl. A on mu hovoril, nech trošku počká a začal mu rozprávať o jeho živote. Teda začal lordovi Belfurovi, lebo bol lord, lordovi Belfurovi začal tento Sofroni Sacharov rozprávať o jeho živote a on zostal ako obarený a nevedel vlastne, čo sa deje. A potom sa rozhodol po čase konvertovať do pravoslavnej cirkvi, no a učil byzantológiu napríklad aj v Oxforde a tam mal svojich významných žiakov. Takže tie osudy sú niekedy zvláštne, ale hovorím, na jeho príklade sa dá ilustrovať, ako tá aristokracia prerastla až do tej duchovnej aristokracie a táto duchovná aristokracia v podstate je presným opakom toho, čo hovorí apoštol Pavol. A toto sa dialo týmto obrovským takýmto, no a touto obrovskou okľukou sa k tomu dostávam. Toto sa dialo v podstate na tom latinskom západe v stredoveku a v renesancii sa to ešte začalo viacej upevňovať, preto lebo začalo sa veľmi silné štúdium starej antickej literatúry a tým pádom aj katolická cirkev na to odpovedala tým, že vlastne z jej radou povstali ľudia, ktorí sa tomuto štúdiu venovali, zoberme si takéhoto Petrárku a tak jeho učiteľom gréčtiny a v podstate možno aj takým si malým ideológom bol Barlám Kalabrísky, ktorého som spomínal v predchádzajúcej relácii, ako vážneho polemistu a oponenta Gregora Palamu. Takže ono nie je to až také všetko autonómne, ako sa niekedy snažia predstaviť, že teraz tá renesancia a humanizmus sa rozvíjali nejako úplne bokom. Zoberme si Mikuláša Kuzanského, kardinála Docta Ignoranta, napríklad jeho dielo a jeho myšlienky, ktoré sú takým prepojením tých aj antických filozofov a mysliteľov s kresťanstvom, ale ono sa to niekedy prepojiť nedá, lebo jednoducho tie styčné body v tých rozhodujúcich fázach tam proste neexistujú. No a tento svet, ktorý sa tu sformoval na západe, tento svet jednoducho sa dostal do sporu so svetom východným, a ktorý reprezentovali práve takí ľudia, ako bol trebárs Markos Eugenikos alebo Marek Efesky, o ktorom sme už rozprávali, ktorý bol zástupcom Jeruzalemského patriarchátu na tom sneme vo Ferrare a Florencii.
Hovoril som o tom, že ten Marek bol naozaj autoritou duchovnou. Bol pritom taktiež vzdelaný, veľmi vzdelaný, ale nepodľahol tomu falošnému okúzleniu antickou literatúrou v tej obsahovej časti. Preto, lebo niektoré myšlienky sa jednoducho nedali zladiť s tým, čo učí kresťanstvo, respektíve niektoré doktríny sa nedali s tým zladiť. No a on uvidel v tomto istú vnútornú sekularizáciu a odchod do tej pôvodnej duchovnej tradície v tom, čo sa dialo aj na tomto sneme. A preto aj keď mu hrozili odsúdením pápež Eugen IV. A tak ďalej, tak on mu vtedy odpovedal, čo som už aj hovoril, že s nimi odsudzovali ako buričov tých, ktorí narúšali akúkoľvek dogmu a takto hlásali a bojovali za to, kvôli čomu aj boli pomenovaní heretikmi. A on hovorí jasne, že z počiatku cirkev odsudzovala samotnú herezu až potom heresiachov, teda tých, ktorí boli jej tvorcami a jej stúpencov. No a pritom ešte zdôrazňuje, že ja som v žiadnom prípade nehlásal vlastné učenie, ani nezavádzal nič nové do cirkvi, ani nebránil nejakú cudziu, ale živú doktrínu, no vždy sa držal toho učenia, ktoré v nenarušenej podobe cirkev prijala od Spasiteľa a v tomto učení bez akéhokoľvek odklonu prebýva až do terajšej doby. A ktorá je kedysi Svätá Rímska cirkev predtým, než medzi nami vznikol rozkol, o nič menej ako naša východná vždy vlastnila alebo mala vo svojej moci, ktoré ako sväté učenie i skôr sme stále chválili, on hovorí. A často na tomto samotnom sneme spomínali s úcťou a cťou, ktoré by nikto nemohol pohaniť či spochybniť. No a ešte dodáva k tomu, že pokiaľ sa on pridržiava tohto učenia a nedovolí si od neho odstúpiť, aký s ním ho môže podvrhnúť odsúdeniam, ktorým sú podrobovaní heretici. Lebo aký zdravý a zbožný rozum môže so mnou takto zaobchádzať. No a potom ešte tam nejaké ďalšie povedal veci tomuto pápežovi, Eugenovi IV. A s tým, že zdôrazní, že najprv je potrebné odsúdiť učenie, ktorého sa držím, keď ma chcete odsúdiť ako heretika, ale pokiaľ to učenie, ktorého sa zdržím, uznáte za zbožné a ortodoxné, čiže pravoslávne, pôvodné, potom prečo som hodný trestu. Tak sa rozprával s pápežom, čo si vtedy nikto veľmi nedovolil. No a keď o tom hovorí práve ten historik Syropulos, ktorého dielo je najvýznamnejším dielom opisujúcim udalosti tohto Ferrarofloreckého koncilu. Ináč akty tohto snemu boli spracované medzi rokmi 1941, tuším, až 1979, a zhruba v priebehu nejakých 30 rokov, až 40 rokov, hlavne dvoma badateľmi Hoffmanom a potom otcom Josephom Gillom, ktorý bol jezuita, boli vydané v 20 častiach, v 10 zväzkoch a obsahovali viac menej všetky tie najvýznamnejšie dokumenty, ktoré sa toho snemu týkali. Takže ten snem, keby sme ho chceli poriadne študovať a rozoberať, tak je naozaj náročný na štúdium. Pritom častokrát najčastejšie sa zabudalo na diela, ktoré boli po proveniencie ruskej, preto lebo boli tam predstavitelia aj ruskej cirkvi a zaznamenali Avraham Suzdalský, myslím, tam bola ďalší, zaznamenali o tom sneme isté, teda zanechali o tomto sneme isté záznamy. Takže je tu o čo sa oprieť pri tomto štúdiu, ale jedným z najdôležitejších diel, ktoré opisuje samotný priebeh snemu, bol očitý svedok alebo účastník tohto snemu Silvester Syropulos, ktorý aj spomína to, čo Marek hovoril o tomto sneme. Ja vo svojej knihe, ktorú viac menej chystám, Pravoslavia únia, som celý tento jeho výrok preložil, takže ho dobre poznám a viem, o čom tam rozpráva.
No a tak toho 26. augusta 1439, ako už bolo spomínané, sa cisár spolu s Markom a ostatnými vydali späť do Konštantinopolu cez Benátky. Takže takto smutne sa vlastne končí tá kapitola, pre jedných smutne, pre druhých možno radosne, dejín cirkvi a dejín spoločnosti ako takej. No a v podstate Ferrara a Florencia sa stávajú symbolom nie návratu k pôvodnej jednote medzi kresťanmi východu a západu, ale práve ako to hovoril ten Ambrosí Pogodín, archimandrit Ambrosí Pogodín, stali sa pohrebiskom veľkých nádejí a roztrieštených ilúzií a stali sa žalostnými menami Ferrara a Florencia pre pravoslavné vedomie. On o tom hovorí v tej svojej knihe Marek Efeský a Florenská únia. Florenská únia sa stala ale vzorom, modelom pre rad ďalších únií, ktoré pripraví Západ a bude ich presadzovať západní prelati. Neľutostne a mnísi budú presadzovať v nasledujúcich storočiach medzi pravoslavným obyvateľstvom, ktoré sa nachádzalo pod osmanským jarmom, predovšetkým na Balkáne, ale samozrejme aj inde. No a stane sa vzorom pre zvolanie potom snemu do Brestu Litovského. Vtedy sa zdalo, že po tomto sneme, že pravoslavná cirkev je rozbitá, že zmizla z dejín. No ako hovoril práve Marek Efesky, vôbec tomu tak nie je, preto lebo ten zápas za ortodoxiu pokračuje a bude pokračovať vlastne až do posledného momentu dejín. A on sám sa postavil ako jediný takýto významný hierarcha, boli tam ešte ďalší, ktorí nepodpísali, napríklad aj filozof Georgios Gemistos Platón nepodpísal, ale ten preto, lebo on skôr už presadzoval, hoci pochádzal z rodiny pravoslavného duchovenstva, ktorom bolo teda veľa pravoslavných duchovných, tak on sám viacej inklinoval tej antickej mytológii a vlastne na jeho poče založil vládca Florencie Medici, takzvanú Florenskú, novú Florenskú akadémiu, respektíve Platonskú akadémiu. No a ten hovoril o tom, že bude nové náboženstvo, ktoré bude celosvetové a nebude to ani islám, ani kresťanstvo. Takže ten tiež nepodpísal rozhodnutie tohto snemu a niektorí menej významní možno ešte, ale ten rozhodujúci podpis, ktorý chýbal, bol práve Markov podpis. No a on hovorí jasne o tom, že tá pravda sa poraziť nedá. Preto aj zvíťazil, lebo na jeho strane bola pravda, nie nejaká tá ľudská relatívna pravda, ale pravda absolútna. Takže on jej nebal sa postaviť proti najmocnejším tohto sveta, lebo bol tam byzantský cisár, čiže rímsky cisár, boli tam západní panovníci, bol tam rímsky pápež, boli tam západní hierarchovia, dokonca aj z vlastného tábora, ako hovorí apoštol Pavol, treba sa bať falošných bratov taktiež, čiže aj falošní bratia tam boli. No takže Marek sa spoliehal predovšetkým na pravdu a tak ako kedysi povedal Alexander Nevsky, keď ho západní napádali a učočili tam Švédi, nemeckí rytieri, livonský rád a tak ďalej, tak povedal, Boh nie je v sile, ale Boh je v pravde. No a toto dodnes ruskí vojaci, nie jeden ruský vojak si veľmi dobre pamätá. No a na túto pravdu sa Marek spoliehal, že práve ňou zvíťazí a preto aj Georgios Gennadios Scholarios, ktorý sa stal potom prvým biskupom, prvým patriarchom pod moslimským jarmom, keď sa zmocnili moslimovia Konštantinopolu v roku 1453, 29. mája, tak bol vymenovaný samotným sultánom za nového patriarchu. Preto, lebo on pribil na svoje dvere takú listinu v Kélii, takej cele, do ktorej sa zavrel, pribil listinu, na ktorej bolo napísané, že jednoducho mesto padne a žiadna západná pomoc vám nepomôže, lebo ste odstúpili od pravdy. No a keď túto listinu Turci našli, údajne tá bola takým spúšťacím motorom, ktorý sa postaral o to, aby Gennadios Scholarios sa stal práve on sa stal prvým biskupom pod osmanským jarmom, ktorého vybral samotný cisár Mahmed II. Fátih, čiže dobyvateľ. On ináč s ním rád potom diskutoval o viere, dokonca existuje tam taký polemický spis proti islámu, písaný v takej opatrnej podobe, ktorý pripravil Gennadios Scholarios a čo je zaujímavé, nebol za to potrestaný, lebo za takéto niečo sa v islamskom svete
trestalo veľmi prísne, dokonca aj najprísnejšie. Takže takto sa začína formovať to nové obdobie deň pravoslavnej cirkvi a západu, kedy tá konfrontácia sa dostala už do roviny úplne novej politickej, preto lebo v podstate to, čo povedal kedysi Lukáš Notarios, že radšej turecký turbán ako pápežskú tiáru, tak sa stalo v podstate pravdou, preto lebo tí Gréci, ktorí odišli na západ, počase prakticky v tej spoločnosti západnej stratili svoju vieru, svoju nejaké patriotické cítenie a tak ďalej, splynuli s tou západnou spoločnosťou, zliali sa v tej mase ľudí a zatiaľ, čo tam na východe si zachovali v autenticitu v podobe nejakého Miletu, ktorý tam fungoval vlastne predstaviteľom tejto kresťanskej obce mnohopočetnej bol práve konštantinopolský patriarcha, ktorý bol aj politickým predstaviteľom, nielen náboženským, ale toto uchránilo týchto ľudí od mnohých iných nešvárov. Bolo síce to obdobie strašné v tom slova zmysle, že tí Turci si mohli v podstate dovoliť niekedy, čo chceli, ale boli aj medzi Turkami ľudia aj rozumní, aj boli ľudia, ktorí sa dali kúpiť možno a tak ďalej. Čiže sa to neraz zmenilo, ale pamätám si ako dieťa na film Kozí roh, bulharský film Kozí roh, keď som ho videl, ako sa správali k tomu obyvateľstvu niektorí tí veliteľia turecky v čase islamského jarma, takže mali by si ho pozrieť ľudia aj dnes. Ja som to videl pred 50 rokmi, tuším snáď. Ale uchránilo to v istom zmysle čistotu viery. A keď napríklad ruský diplomat a lekár a filozof Konštantín Leontiev, tak, ktorého nazýval Nikolaj Berdiajev tak trošku literárne predchodcom ničeho, ale ten bol na inej duchovnej strune, tak hovorí, opisuje vo svojich dielach život kresťanov v Malej Ázii na Balkáne, kde pôsobil ako konzul v druhej polovici 19. storočia a hovorí, ako ich život opisuje ako veľmi skromný a pritom veľmi zbožný a týchto ľudí svojím spôsobom pozerá na nich ako na vzor. Sám rok pred smrťou, ale necelý rok pred smrťou, prijíma potom mníštvo na hore Athos z toho všetkého, čo videl, čo zažil aj doma v Rusku, aj tam na Balkáne či v Osmanskej ríši. Takže toto v podstate ukázalo, ako sa východ od západu výrazne odlišujú a ako hovoril Kristus, nebojte sa tých, ktorí zabíjajú telo, ale bojte sa tých, ktorí zabíjajú dušu. Tu sa to potvrdilo na plnej čiare. Jednoducho ukázalo sa, ako tá mnohopočetná, mnohotisícová emigrácia z Konštantinopolu, ktorá začala viac ako polstoročia predtým, ako vlastne splynula s tým západným vedomím a ako mnohí z nich odpadli od toho, čo vlastne kedysi vyznávali. Nasvistal samozrejme aj výnimky, ako bola napríklad časom Sofia Paleologovna, netier posledného byzantského cisára, ktorá sa vydala za Ivana III. Knieža moskovského, ktorý bol nazývaný zhromažditeľom ruských zemí a počas ktorého života sa ruská zem, respektíve to moskovské kniežatstvo, 4-krát zväčšilo, tak a on vlastne ukončil definitívne v roku 1480 tzv. Stojaní na Uhre tatárskú nadvládu nad Rusmi, tak alebo mnohí ďalší, ktorí sa dostávali časom na východ a pôsobili tam veľmi, veľmi plodne, no ale drva väčšina z nich zostala v tom západnom koncepte a už sa z neho nikdy nevymanila. Takže okolo Marka Efeského sa sústredili po sneme mnohopočetné pravoslavné skupiny, ktoré na neho hľadali a pozerali ako na takého skutočného vodcu ortodoxných. Izidor, napríklad metropolita, musel opustiť Rus, preto lebo ho uväznili a pravdepodobne s tichým súhlasom panovníka odišiel na západ, stal sa kardinálom, už som o ňom rozprával, tak to nebudem opakovať.
mnohí hovoria, že ako ušiel nejakým až dobrodružným spôsobom z väzenia. Z listu, ktorý napísal metropolita Jona v tej dobe, a jeho súčasník, jasne vyplýva, že knieža mu dal šancu, aby Rus čím skôr opustil a nazýval ho nie pastierom, ale volkom. No a on tú šancu využil, aby potom o to zanietenejšie pracoval v prospech únie, kde sa to len dalo, a nakoniec dotiahol to svoje karieristické úsilie až na titulárneho patriarchu Konštantinopolského. Bol vymenovaný za formálneho patriarchu Konštantinopolského, hoci sídlil v Itálii, ktorá, ale bola to akási satisfakcia za tie nie celkom naplnené plány. No, podobne odmietli úniu aj vo východných patriarchátoch Alexandrijskom, Antiochijskom, Jeruzalemskom, konkrétne na protiúnijnom koncile v Jeruzaleme v roku 1443 bol tento ferroflorenský koncil nazvaný poškvrneným Miara, tak ho nazývali. No a zatiaľ sa pre tých samotných Grékov vyvíjala situácia stále horšie a horšie, ako keby samotný Boh im ukázal, že za zradu viery, práve viery sa platí a že slova žalmistu Davida o tom, že sa nemáme spoliehať na synov ľudských, lebo v nich nie je to záchrany, minimálne v tomto prípade platia dvojnásobne. Do roku 1452, až do decembra, do konca roku 1452, boli tie skupiny, ktoré sa koncentrovali okolo Marka Efeského, veľmi pevné a odmietali chodiť do chrámov, kde slúžili kňazi alebo biskupy, ktorí podpísali úniu alebo boli nejakými stupencami únie. Ale v roku 1452 v decembri sa tá situácia zmenila. Už bolo po smrti Marka Efeského. Genadios Cholarios ešte sa netešil také autorite ako Marek Efesky a navyše bol prenasledovaný, tak sa utiahol do tej svojej kelie. No a ľudia masovo sa začali zjednocovať v takom až nadšení a náboženskom opojení, že sa podarí teda vďaka západnej pomoci osmanské jarmo oddialiť, respektíve úplne odstraniť. Lenže došlo k tomu, že bolo to presne naopak. Toto spoločné slúženie aj tých, ktorých nazvime ich uniatov, alebo tých, ktorí podpísali úniu a pravoslávnych v decembri 1452 v katedrálnom chráme Sv. Hagie Sofie, priviedlo k presnému opaku. Vtedy ten Genadios Cholarios napísal tie slova o tom, že jednoducho to spoliehanie sa na západnú pomoc bude márne a čaká ich iba poroba. No a čoskoro sa tieto slova naplnili, prešiel polorok a mesto bolo dobité. No a postupne Turci začali zaberať jednu oblasť za druhou, ktorá predtým patrila tej východorímskej pravoslavnej byzantskej ríši. No a čoskoro jeden z generálov Mohameda II., ktorý sa volal Omar Paša, zmocnil Atén, to bolo v roku 1456. O 11 rokov neskôr dobili Epír, potom Morea, ktorá bola veľmi významnou časťou, kde boli významní učenci, uznala vládu Turkov v roku 1460 a jedine Benáčania bojovali dlhšie ako ostatní až do roku 1573. Tedy sa museli vzdať všetkých svojich nárokov na Grécko. Od tej doby až do polovice 17. storočia žilo Grécko, dá sa povedať, takým fádnym životom podmanenej krajiny. A povaha tej exkluzivity, ktorú si Turci osvojili pod vplyvom islamu, ich priviedla k princípu oddelenosti od podmanených národov a tie tesne spojila potom do jedného tela. Organizácia Tureckej ríše sa od organizácie európskych štátov výrazne líšila aj v tom, že národy podriadené žezlu sultána sú v politickom a náboženskom postavení jeden vedľa druhého podľa toho, ako sa od seba líšia. Zatiaľ čo v Európe sa takmer všetky veľké národy formovali zo zmesi plemien, kmeňov a ich politické inštitúcie sa rozvíjali spoločným národným životom. Turecké výboje ale zanechali všetky tie protiklady a iba ich materiálne premohli a vrhli na nich svoj taký závoj zotročenia. Čiže Turci rešpektovali isté veci, také špecifika, ktoré tam boli medzi týmito podmanenými národmi. Určili im svojich týchto predstaviteľov, ktorí v podstate sa starali o tú vnútornú správu, ale ktorí museli zabezpečovať vernosť tureckému vodcovi, čiže
tomu kalifovi, ktorý sídlil v Konštantinopoli. No a namiesto, teda, pardon, kalifovi, sultánovi, ktorý sídlil v Konštantinopoli. Namiesto toho, aby sa tí potom sultáni pokusili zlúčiť zotročený ľud s dobyvateľmi, postavili predovšetkým takú neprekonateľnú hranicu medzi moslimami a kresťanmi. Ale práve tým mnohé veci aj uchránili. No a kresťania sa zasa pokorne podriedovali tomu svojmu údelu a trpezlivo znášali cudziu vládu, ktorá od nich okrem daní nič nežiadala a ktorá rešpektovala ich náboženstvo a spravovanie, rešpektovala ich štruktúru, ktorá, ako boli usporiadaná, tá ich spoločnosť alebo spoločenstvo. Čiže Turci do toho nezasahovali. A preto sa aj uchovala tam tá čistota viery oveľa dlhšie. Ja som to možno raz už spomínal, že keď som bol v Tesalonikách a boli tam Gréci potomkov a Turkov, teda Grékov, ktorí boli vyhnaní po založení novodobého alebo moderného Turecka Ataturkom, Kemalom Ataturkom, tak došlo tam tedy tej výmene obyvateľstva. Moslimovia sa sťahovali do Turecka a zasa Gréci, ktorí žili hlavne v Smirne a jej okolí, to znamená v dnešnom Izmire, do Grécka. Takže títo Gréci boli oveľa zbožnejší než tí pevninskí Gréci, ako tam žili. Na to mi to potvrdili aj tí, čo tam študovali a tak ďalej. Takže obdobie, ktoré nastalo, bolo na jednej strane veľmi ťažké. Bolo veľmi zložité a v podstate Západ neustával v tej svojej snahe porobiť si východ a dotiahnuť to, čo sa nepodarilo na tej Ferraro-Florenskej únii alebo potom Ferraro-Florenskom koncile, dotiahnuť do konca. Avšak 16. storočie prinieslo do života západnej Európy výbuch reformačných vášní, ktoré potom spôsobili, že na západe boli úplne iné starosti než dovtedy. Proste vznikli, rozputali sa tam náboženské vojny, západ sa rozdelil, predovšetkým tá germánska časť inklinovala alebo uchýlili sa do reformačného prúdu. Mnohí aj nazývali reformáciu severným humanizmom a formuje sa cirkev tzv. Luteránska, kalvínska, vzniká anglikánska cirkev, anglický kráľ konfiškuje majetok katolíckej cirkvi. Čiže sever a juh sú proti sebe postavení a toto do istej miery zabránilo takémuto hĺbšiemu a intenzívnejšiemu zasahovaniu západu do veci na východe. Zatiaľ, ale nie úplne, treba dodať, nie úplne preto, lebo napríklad Ivan Hrozný musel bojovať v naozaj veľmi ťažkej livonskej vojne, ktorá môže pripomínať dnešnú vojnu na Ukrajine, preto lebo tej livonskej vojne to nebola iba vojna s pobaltskými štátikmi, ktoré sa neskôr formovali, alebo s tými nemeckými hanzovnými mestami a s livonskými rytiermi a tými, ktorí tam žili, ale do tejto vojny boli zapojení aj Poliaci, boli zapojení do toho aj západné národy, ďalšie prichádzali tam ako žoldnieri, boli tam profesionálni vojaci, ktorí prichádzali a bojovali proti obyčajným ľuďom. Takže tá vojna sa tiahla strašne dlho a v podstate do veľkej miery určila ďalší charakter štátnosti. Čiže Západ nezabúdol úplne na Východ a v tejto súvislosti mi prišla ešte na jedna myšlienka, dokonca ani ideologicky na to nezabúdol. Častokrát sa hovorí o tom, že Ivan Hrozný zabil svojho syna v hneve. A to je informácia, ktorá pochádza z jedného jediného zdroja. A tým zdrojom bol jezuita Antonio Posevini, ktorý viedol diskusiu s Ivanom Hrozným o tom, že Rusko by vstúpilo do únie a snažil sa ho presvedčiť. Antonio Posevini bol veľmi učený jezuita, prakticky takmer nástupca Ignáca z Loyoli. Ako ukazuje najnovší výskum, pochádzal z rodiny tzv. Maranos, to znamená pokrstených Židov zo Španielska, ktorí už dávno predtým prijali kresťanstvo. Bol to človek veľmi chytrý, no a
keď sa mu nepodarilo zlomiť Ivana Hrozného, Ivana IV. Hrozného, tak potom pôsobil ešte Švédsku, Polsku a prakticky stal sa istým ideológom tej Brezitovskej únie. No a on zanechal vo svojej správe, teda vo svojich záznamoch zanechal správu o tom, že Ivan Hrozný zabil svojho syna úderom po hlave, že ho takto zavraždil. Ale keď robili nedávno expertízu tela tohto chlapca Ivana Hrozného, syna Ivana Hrozného, tak nezistili na vlasov žiadne zranenie, žiadnu krv, že by tam bola, že by bol takto zranený, ale za to zistili výrazné prevýšenie ortuti v jeho krvi, respektíve v jeho tele. Takže bol jednoducho otrávený. Ortuť, myslím, že 20-násobné prevýšenie tam bolo ortuti v tele. Čiže tam stačí, neviem, 1,5 alebo koľko, keď nám prevyšuje ortuť tele, tak už sme vlastne v stave otrávenia. Tak tento syn Ivana Hrozného bol prakticky niekým otrávený. Stala sa to obľúbená metóda, hlavne v tom 16. storočí a potom sa to rozšírilo ďalej. Zvlášť Briti boli v tom špecialisti veľmi dobrí, v negatívnom slova zmysle. No a on jediný zanechal tú správu, že Ivan Hrozný zabil svojho syna. A toto všetci túto správu opakovali. On tam ani nebol vtedy, nebol ani na Rusi. Ale jednoducho túto správu buď od niekoho počul, alebo si to nejako takto sám skonštruoval. A táto správa sa stala súčasťou všetkých vedeckých prác, ktoré vznikli na túto tému. Takže to je len malá ukážka toho, ako nekriticky sa niekedy s týmito faktami pracuje. Dneska ale je kopa dobrých historikov, zvlášť v Rusku, ktorí sa tejto téme a nielen tej a podobným ďalším venujú veľmi hlboko a využívajú nielen už tie historické správy priamo z rôznych kroník a iných záznamov písomných, ale využívajú aj také kriminalisticko-expertizné metódy, ktoré umožňujú pri odhalení tela zistiť, aká mohla byť príčina smrti. No a v tomto prípade to aj zistili. Čiže to je iba taká malá odbočka od toho, že ten Západ až tak úplne na východ nezabudol, len tie starosti, ktoré mal, boli iného charakteru. No a preto bolo sa potrebné prichystať na nejaký nový útok zo Západu, ktorý by prišiel, no ale východ nebol na túto zrážku so Západom pripravený. Georgij Florovský hovorí, že v živote ruského Západu, to znamená tej dnešnej Ukrajiny, bolo 16. storočie dobou tragickou a znepokojujúcou. Bolo to obdobie napätého religiózneho zápasu a teologických sporov. No a práve v polovici tohto 16. storočia bolo celé Poľsko a zvlášť Litva zachvátené reformačným vzrušením. A toto vzrušenie a znepokojenie bolo veľmi citeľné, ale aj v pravoslavnom prostredí. Všade sa totiž objavovali kalvinskí kazatelia a ministri, podporovali ich miestni magnáti, zvlášť na Litve. Stačí spomenúť také meno, ako bola rodina Radzivilovcov, veľmi významná v tej dobe, ku ktorej prišiel ako lekár Moše del Medigo z jedného ostrova, myslím, že z Cypru, alebo z kadiaľ došiel, a ktorý bol jedným z najlepších znalcov kabaly. No a ešte predtým sa tam formujú aj občiny, také obce českých bratov. No a v Poľsku v tej dobe v podstate nachádzajú útočisko a azyl religiózni voľnomyšlienkári rôzneho druhu, rôznych mastí, ktorí boli prenasledovaní vo vlastnej krajine. Takže to Poľsko sa stávalo v tej dobe najslobodnejšou krajinou európskeho kontinentu. Všetci, tí hovorím, heretici, politickí disidenti a tak ďalej, utekajú do Poľska a tam nachádzajú vhodné podmienky. Koniec koncov stačí spomenúť aj nášho Jana Amosa Komenského. No ale to rozvinutie reformácie išlo ďalej a ono má, keď už spomínam tú reformáciu, tak ona je založená na tom princípe semper reformandi. Čiže zjednodušene povedané také neustálej reformy a protestantskej dogmy o sola scriptura. Čiže že len písmo a sola fide, len viera a sú zárukou spásy. No a zároveň s tým, s tou reformáciou, sa začína rozvíjať aj tá filológia
A v podstate tá reformácia sa spája už predtým rozvinutou renesančnou filológiou doslovného ponímania textu. Hej. Tam bol napríklad Lorenzo Valla významným predstaviteľom, alebo Erasmus Rotterdamský. A to priviedlo k tomu, že už v 30. rokoch 16. storočia v osobe napríklad mladého 20-ročného Michela Serveta vzniká hnutie tzv. Antitrinitárov. Pravoslavní ich nazývali Ariánmi, preto lebo vlastne odmietali učenie o Svätej Trojici, znovu preskúmávali tradičné triadologické učenie alebo formulácie o Svätej Trojici. No a tento antitrinitarizmus v 50. 60. rokoch vďaka jeho istej a percepcii alebo prijatiu talianskými heretikmi v úvozovkách humanistami preniká do centrálnej a východnej Európy. No a v spojitosti s neporovnateľne vysokou pre západnú Európu úrovňou religióznej tolerantnosti v tomto regióne sa novému hnutiu podarí získať značný počet stúpencov medzi protestantskou šľachtou, dokonca aj medzi mestským obyvateľstvom Polska, Moravy a Transylvánie. No a v tomto kúte Európy antitrinitarizmus sa dočkal nasledujúceho rozvinutia a dostal sa prakticky až do extrémneho bodu kresťanskej religie a doslova sa prevteliac do akéhosi unitarizmu, non-adoratizmu, čiže učenia, podľa ktorého sa odmietli Ježišovi Kristovi kláňať a uctievať ho v modlitbách a takisto rôznym iným hnutiam. Ty nesi mňa rieka a za krutie berega, kde poľa mají poľa, kde lesa mají lesa. Ty nesi mňa rieka, да в родные мне места, где живет, где живет моя краса. Голубые у нее глаза, как ночка темная, как речка быстрая. Одинокая луна на небе ждет меня она. За туманом огонек, как же он еще далек. Мне ветер помоги, милую весточку шепни. Знаю, ждет меня моя краса. Проглядела в ночь глаза, как она.
toto uvádzam ako malú ilustráciu toho, aký ten svet v tom 16. storočí bol zložitý. Takže formujú sa tam rôzne také prúdy, ako bolo také konzervatívne ponímanie reformácie založené na priorite nového zákona, alebo radikálne ponímanie, ktoré uprednostňovalo starý zákon. Objavujú sa tu tzv. Judaizujúci, a na Rusi boli prekonaní prakticky koncom 15. storočia, keď tam vzniklo hnutie židovstvujúcich v Novgorode v roku 1471. Ja som teda tomu venoval kdakedy knihu, takže nechcem sa do toho veľmi púšťať, lebo by som sa zamotal. Ale jednoducho toto hnutie judaizujúcich sa tam takisto formuje na tom západe, predovšetkým na území Polska, kde všelijakí títo reformátori prichádzajú a nachádzajú žirnú pôdu pre svoje učenie, alebo aspoň azyl pred prenasledovaním. No a toto učenie antitrinitárov, unitárov či sociánov, alebo ako ich nazývali Rusi, ariánov, sa veľmi rozšírilo. A Poľsko sa stáva keby druhou vlastou a novým centrom tohto antitrinitárneho hnutia, ktoré tam v roku 1551 doniesli dvaja talianskí bratia, ktorí sa volali Sociniovci, Faustus a Lelius Socini. Podľa tohto aj nazvané je to hnutie sociánstvo, aby si to niekto ako neprietol s nejakým sociálnym učením, ale je to podľa ich mená Sociny, Faustus a Lelius Sociny. No a títo sociniáni odmietali Kristovo božstvo, odmietali prvorodný hriech, odmietali predestináciu, predurčenie a Božiu milosť, blahodať, čiže charis. A práve kvôli odmietaniu božstva Ježiša Krista dostali na Rusi pomenovanie ariánov, prvé veľké herezy v kresťanských dejinách, potom čo cirkev dostala slobodu vďaka zásahu svätého cisára Konštantína Veľkého a zvolaniu prvého všeobecného snemu. Profesor Čistovič, veľký učenec 19. storočia a znalec tejto otázky, napísal kedysi, že nikdy predtým ani potom nebola vhodnejšia pôda na prijímanie najextrémnejších učení ako práve vtedy v Poľsku. No a tu som našiel si jeho citát v mojej knihe, ktorú teda chystám, že s rovnakou ľahkosťou prechádzali od katolíctva k protestantizmu a kalvinizmu a od kalvinizmu k arianstvu a do tábora arianizmu prešli mnohé vplyvné umy. Lekár Georg Blandrata, potom Francisco Lismanini, duchovný vodca, učiteľ krajovnej Bony, Francisco Stankar, Talian, profesor hebrejského jazyka na Krakovskej akadémii a iní. Prvé semena tohto učenia preniesol na litovskú pôdu do Brestu Peter Gonion Dasky v roku 1556. Zo začiatku arianstvo narazilo na Litve na silný odpor zo strany kalvinských pastorov a hlavného ochrancu kalvinizmu Nikolaja Čierneho Razivila. No od dvoch vydania Brestskej Biblie, na ktorej sa podielali aj niektorí sociáni, arianstvo začalo silnieť a šíriť sa. Čiže toto som zacitoval z toho profesora Čistoviča, ktorý bol veľkým znalcom aj tejto otázky. Takže vidíme, že vtedy vznikol aj hlavný písomný pamätník sociánov, ktorou je tá unitárna Biblia. A podobne ako Nikolaj Čierny Radzevil, spomínaný Čistovičom, chránil Kalvinov a napomáhal vydaniu Biblie v duchu tohto vierovýznania, tak starosta Nečvinský, Matvej Kavečinský sa volal, ten zasa so svojimi bratmi Hektorom a Albrechtom vyzval kleckého pastora Simona Budného, o ktorom mimochodom niektorí tvrdili, že bol pôvodne pravoslavným kňazom, a taktiež nesvíského pastora Kšiškovského, aby sa pustili do prekladu Biblie v duchu arianizmu. Preklad Biblie to je epochálny jav v dejinách. Preto, lebo dovtedy na západe existovala istá unifikácia iba latinského jazyka. A pokusy o preklad boli považované za ťažký zločin. Takže to 16. storočie v tomto znamená obrovský prelom. A predovšetkým ten Budný, Simon Budný je známou postavou tej doby. Či bol naozaj pravoslavným kňazom, je ťažké povedať, ale isté je, že neskôr sa stal kalvinským pastorom a potom prešiel až k ariánom, alebo teda tým sociánom. Na boženských otázkach bol vraj natoľko slobodomyselným, že dokonca aj tí sociáni ho chceli vylúčiť zo svojich radov. Pretože práve
Práve jemu patrí najväčšia zásluha pri preklade a redakcii Biblie Unitárov, ktorá vyšla v tom meste Nesvíž alebo Nesvíže v roku 1572. Dostalo sa jej aj pomenovanie Biblie Budného. Ale on sám pritom nebol veľmi spokojný s tým prekladom, hlavne Nového zákona, v ktorom jeho priatelia urobili veľa zmien, a tak sa podujal pripraviť nový text Nového zákona, ktorý potom vydal v roku 1574. Ale ani toto nebola posledná redakcia, lebo o 3 roky neskôr iný socián, ktorý sa volal Martin Čechovič, publikuje nový preklad Nového zákona. No a zatiaľ, čo v tomto malom Poľsku a Litve sa šírilo švajčiarske učenie sociniánov, a vo Veľkom Poľsku si našli miesto českí bratia. Perzekovaní doma v Čechách, domom Habsburgovcov, využívali náboženskú toleranciu týchto poľských kráľov a prechádzali do Veľkého Poľska, alebo prichádzali do Veľkého Poľska, a tam si zakladali nielen náboženské obce, ale aj školy. Nenapodobňovali pritom, čo treba zdôrazniť, nenapodobňovali pritom metódy jezuitské či akademické, lebo títo rozumovo nadaní prednášatelia a učitelia vypracovali vlastnú metódu štúdia vied. A tu sa dostávame vlastne až k osobe Jana Amosa Komenského, ktorý viedol jednu z týchto škôl v 17. storočí počas svojho núteného pobytu na území Poľska, predtým než ušiel potom nakoniec do Holandska. Ináč v roku 1570 jeden z týchto českých bratov, nazývaný senior, čo znamená niečo asi ako pastor, Jan Rokita, prišiel medzi poslami Žigmunda 2. Augusta do Moskvy, lebo sa nadejal na to, že sa mu podarí rozšíriť svoje učenie aj na Rusy. Cár Ivan IV. Hrozný s ním potom viedol besedu o viere a prosil ho, aby písomne vyložil učenie či vyznanie viery českých bratov. Rokita jeho želanie splnil a Ivan IV. Odpovedal na tento jeho výklad. Ja ho mám, tento jeho výklad Ivana IV. A svedčí o tom, že tento panovník bol nesporne najlepšie pripravený panovník na boženských otázkach zo všetkých kresťanských panovníkov tej doby. No a rozoberať to tu teraz samozrejme nebudem. Čiže tá situácia v tom Poľsko-Litovskom kráľovstve bola v dôsledku týchto religióznych pohybov veľmi zvláštna. Samotní latinskí biskupy a kňazi, udržiavajúci vonkajšie spojenie s Rímom, hlásali neraz protestantské učenia a požadovali reformy. Niektorí kňazi sa oženili, napríklad na Petrokovskom sejme zemskí poslovia zjavne požadovali prerušenie akýchkoľvek vzťahov s Rímom a vytvorenie miestnej duchovnej moci a národnej cirkvi Poľska alebo Poľsko-Litovskej cirkvi. Situácia bola už potom natoľko vážna, že samotný pápež plánoval osobnú návštevu tejto krajiny a hlavne tú búriacu sa pastvu poľskej cirkvi, len množstvo starostí ho v podstate zdržalo od tejto možno aj nebezpečnej cesty. No, zdalo sa, že reformácia zvrhla všetok dovtedajší poriadok veci a luteránske vierovýznanie sa stane Poľsku dominujúcim. A Florovský Georgi vo svojej skvelej knihe Cesty ruskej teológie nenáhodou hovoril, že aj v samotnej poľskej reformácii boli zo všetkého najsilnejšie práve liberálne motívy. No a predsa celé toto reformačné hnutie Poľsku nepriviedlo k vážnejším religióznym zmenám. Zatiaľ, ako myslím, že to rozprával poľský historik Šujský v 19. storočí, sa sťažoval v podstate na to, tak hovorí, že zatiaľ, čo iné národy, ktorí prešli reformáciou, sa dostali na vysoký stupeň rozvinutia, Poliaci zostali na tom istom mieste, kde boli mŕtvými pre európsky pohyb a progres. Takto to vnímal ten poľský historik Šujský. Dneska vidíme, že Poľsko nesporne pokračuje v tých aktivitách, ktoré vtedy už boli v plnom prúde. Čiže pre pravoslavnú cirkev celku alebo pre pravoslavných v tomto kotli ideí bolo pozitívne aspoň to, že kráľ Žigmund II. Vydal v roku 1563 listinu pre poľskú a ruskú šľachtu a rytierstvo pravoslavnej viery i všetkých kresťanských vyznaní o zrovnoprávnení tohto stavu v právach s dvoranmi poľského kráľovstva vyznávajúcimi rímskokatolickú vieru. Čiže v roku 1563, dobre si tento rok zapamätajme. A potom ho ešte potvrdil toto svoje rozhodnutie o 2 roky neskôr, roku 1565, a o ďalšie 3 roky neskôr, roku 1568. A napriek tomu rímskokatolická cirkev alebo západná katolická latinská cirkev pomerne skoro lokalizovala celé protestantské kvasenie.
A napomohol jej v tom nesúlad medzi rôznymi protestantskými frakciami, predovšetkým medzi dvoma najväčšími, medzi Kalvinmi a Luteránmi, ktorí síce zvolávali jeden zjazd či synodu za druhým, aby posúdili miery, ktoré by pomohli nájsť vzájomný súlad a zabezpečiť akési postavenie vo vzťahu k tej dominujúcej cirkvi i pri riešení ich vlastných sporných otázok. Napríklad v roku 1564 Luteráni a Kalvini usporiadali s ním v Gostine, potom o 6 rokov neskôr v Sandomire. A táto gostinská synoda, ako ani sandomírska synoda, nezabezpečili a neustanovili jednotu v dogmatických otázkach. Rovnako neúspešné boli aj zjazdy v Krakove v roku 1573 alebo potom v Petrokove v roku 1578. V roku 1588, teda 10 rokov potom v Petrokovskom zhromaždení, syn Nikolaja Ryžeho, Christopher Radzivill, usporiadal generálny zjazd protestantov vo Vilniuse za účasti teológov z Königsbergu, čiže dnešného Kaliningradu. No, zhoda opäť nebola dosiahnutá a tento búrlivý religiózny pohyb a vzrušená atmosféra celkom prirodzene vyvolali reakciu, ktorá na seba nedala dlho čakať. Začala sa v podstate ešte za Žigmunda II. A svoj vrchol dosiahla v čase Žigmunda III. Eparchiálne kapituly predpisovali spoločné modlitby za zachovanie celostnosti rímskokatolíckej cirkvi a sťažovali sa kráľovi, prosiac ho, aby ochránil túto cirkev pred heretikmi. Žmudský biskup Václav Verbický v roku 1555 na okružnom brestskom sneme navrhol zaviesť vo Vilniuse inkvizíciu dokonca. Takto ďaleko zašlo. Nakoniec ale bolo prijaté pozvať do Poľska a na Litvu jezuitov. A to bol rozhodujúci krok. Veľmi rýchlo sa ukázalo, že šlo správne rozhodnutie zo strany katolíckej cirkvi. Rad jezuitov či tovaristva Ježišovho bol nesporne najúčinnejšou zbraňou toho obrodzujúceho sa katolicizmu. Vladimír Sergejevič Solovjev, o ktorom sme rozprávali v súvislosti so sofiológiou alebo s učením o Sofii, v druhej polovici 19. storočia hovoril, že práve v jezuitizme je vyjadrený duch katolicizmu. Účinnosť tohto nástroja sa ukázala aj pri rekatolizácii Poľska a Litvy. Zásah jezuitov bol nesporne rozhodujúcim faktorom pri lokalizácii protestantizmu a ako sa ukázalo, nie len pri tom. Pozvanie za tým účelom dostali jezuiti od vtedajšieho znamenitého kardinála Stanislava Gózia. Bol to biskup Varmínsky a bol v podstate nástupcom na tejto katedre známeho a veľkého poľského historika tej doby Martina Kromera. Samotný Stanislav Gózius pochádzal z Krakova, študoval v Taliansku, kde prešiel kurzom vied, bol sekretárom poľského kráľa a jedným ináč z hlavných aktérov Tridentského koncilu v roku 1545 až 1563, ktorý bol rozhodujúcim pri lokalizácii protestantizmu a ktorého ustanovenia sa všemožne snažil čo najskôr potom zaviesť aj do života poľskej cirkvi, kvôli čomu bol zvolaný s ním napríklad Parčevský v roku 1564. No za tieto zásluhy, ako aj literárnu činnosť, okrem iného bol autorom Confessio Fidei Catholice Christiane, čiže vyznanie viery katolických kresťanov, ktoré sa za 15 rokov dočkalo 18 vydaní v rôznych jazykoch. Čiže malo obrovský vplyv v katolickom svete a on si získal povesť skvelého teológa a samozrejme aj kardinálsky klobúk, ktorý mu udelil pápež Pius IV. Štefan Bátory i Žigmund III. Sa k nemu správali s obrovskou úctou. A tu požíval vlastne až do svojej smrti v roku 1579. A inak jeden poľský spisovateľ 19. storočia, Bronislav Trentovský, o ňom hovoril, že tak ako sa v epoche, ako sa v Európe začala epocha reformácie Martinom Lutherom, tak v Poľsku bol na počiatku tejto epochy kardinál Gózius. A pritom ten Trentovský hovorí tak v tom slova zmysle, že tento človek sa narodil ako keby k nešťastvu ľudstva. Lebo Poliaci boli presvedčení, že je potrebná cirkevná reforma, že moc Ríma je preto Poľsko škodlivá a že v poľskom štáte treba ustanoviť čisto katolickú cirkev, založiť ako keby osobitný patriarchát.
Ináč niečo podobné plánovali aj grécko-katolíci na Ukrajine v začiatku 20. storočia, prvej polovici 20. storočia, s tým, že by vznikla samostatná ako keby cirkev grécko-katolícka s centrom Ľvove. No a to len tak na margo toho poznamenávam. No ale tento Gozius získal mnohých ľudí svojím veľmi kultivovaným prejavom a mnohých dokázal poraziť pri diskusiách. No a jedným slovom, jemu patrí hlavná zásluha, že do Polska jezuiti prichádzajú a práve im, týmto jezuitom, poručil do výchovy šľachtickú mládež a pritom sa vyhrážal disidentom, teda tým, ktorí boli odporcami katolíckej cirkvi, úplným zničením. A hlavným princípom jezuitov bolo v podstate, ako hovorí, myslím, že Trentovský to spomínal, také ako keby zatmenie národa. A toto dokázali realizovať práve na nimi vychovávanej mládeži. Polský národ dlho bojoval s ich systémom. Potom na ten polský trón tam nastúpil Žigmund III, ktorého jezuiti v podstate vychovali a jezuiti zvíťazili. Osud Polska podľa napríklad toho Trentovského bol spečatený a tak ako ostatná Európa šla dopredu, tak sa podľa Trentovského Polsko začalo vracať späť. Nehuž je to akokoľvek, isté je, že zomraní, a tu poznamenal aj Florovský, otcovia jezuiti okamžite prešli do útoku. Za krátku dobu sa im podarilo vyriešiť tú postavenú úlohu a to religiózne prevýchovať. Nielen presvedčiť, ale predovšetkým prevýchovať a prevzdelať katolickú spoločnosť a samotný klérus. Pritom hlavnými prostriedkami bola ich v prípade kázeň a škola. No a toto kázeň a škola, to boli tie hlavné prostriedky v tom zápase propagandy a okrem toho ešte aj získali veľkú prevahu pri kráľovi tom Žigmundovi III, ktorý vládol, už som to rozprával raz, veľmi, veľmi dlho, vládol myslím, že 45 rokov, tak vďaka tomuto ich prevzdelávaniu, prevýchove národa, vďaka tomu, čo urobili, prakticky Polsko úplne odišlo od reformácie, úplne odišlo aj tá časť, ktorá bola pri pravoslávii, respektíve sa utiahla niekde do úzadia a stalo sa na konci 16. storočia plne katolickou krajinou. Ináč prvým jezuitom, keď už to spomínam, tej poľskej zemi, ktorý prišiel, bol Alfonso Salmeron. Ten mal dôjsť do Polska s nunciom Lipomanom na začiatku roku 1555. Ale pobyt tohto jedného z prvých tovarišov, ktorý ešte za živého Ignáca z Loyoli vlastne sa stal týmto tovarišom, bol vlastne jedným z jeho žiakov, myslím, tak ten trval iba niekoľko týždňov a nebol až taký významný. Aspoň takto vyzerá z rozprávania napríklad v Dimitria Rostovského, myslím, alebo Stanislava Zelenského. Ten dokonca aj odmietal účasť Salmerona na tých synodách, ktoré som, jednu som spomenul v roku 1555 a potom o rok neskôr. Ale významnejším, dlhším bude pobyt nemeckých jezuitov a to predovšetkým známeho autora populárneho katechizmu Petra Canisia, ktorý do Polska prišiel spolu s pápežským nunciom Kamilom Mantuatom. Počas niekoľkých mesiacov pobytu v Polsku Canisius podľa slov Zalenského získal zo pár významných ľudí a pre myšlienku pozvať do Polska jezuitov, aby zachránili rímskokatolickú vieru. Jeho, myslím, pobyt začal v roku 1558 a tento Canisius bol človekom aj učeným, aj maximálne oddaným katolíckej cirkvi. Veľmi dobre pochopil situáciu, aká tam je, zhodnotil to religiózne kvasenie, ktoré v Poľsku prebiehalo a zdá sa, že čoskoro práve jeho zásluhou spolu s tým Stanislavom Goziom sa do Poľska začína hrnúť množstvo jezuitov, ako aj iných predstaviteľov iných katolických radov, ale predovšetkým jezuitov. No ale
hovorím, hlavnú úlohu v tomto všetkom zohral Stanislav Lozius, ktorý v roku 1565 otvoril jezuitské kolegium v Brunsbergu a ktorý mal veľkú, veľkú zásluhu na tom, že štátna moc začínala opäť inklinovať ku katolíckej viere. Myslím, že ešte veľmi dôležitou vecou, ktorú používali pri tej svojej propagande, boli také vznešené procesie rôzne počas veľkých sviatkov a stavanie obrovských katedrál a kolégií. Preto, lebo napríklad to otvorenie kolégia v Brunsbergu sa stalo impulzom k vybudovaniu potom ďalších kolégií. Čoskoro vznikajú kolégia v Vilniuse, v Pultusku a tak ďalej. Proste nebudem to tu všetko ani spomínať, lebo je toho pomerne veľa. A na scénu dejín, hlavne na Litve, vystupujú ďalší ambiciózni otcovia jezuiti, ako bol Peter Skarga, Stanislav Varševický, ktorý ináč obrátil ku katolíckej viere ten rod Radzevilovcov, ako aj známeho Jana Karla Chodkeviča. Hlavne obrátenie Radzevilovcov bolo významným počinom. No a potom vznikajú nové kolegia v Poznaní, v Jaroslave na Haliči, a potom v roku 1573 vyhlásenú náboženskú znášanlivosť jezuiti považujú za bezbožnú, nespravodlivú a nerozumnú a v tejto línii proti nej pôsobia medzi biskupmi a aj svetskými pánmi, hoci nepovažovali za veľmi vhodné vystupovať s týmto svojim názorom na verejnosti. Ešte ich bolo málo na to, aby sa mohli až takto otvorene púšťať do podobných radikálnych tvrdení. Podstatnejšie ale bolo to, ako ukázal ten ďalší historický vývoj, že sa priblížila doba Štefana Bátoryho. A tento kráľ, známy svojou mimoriadnou naklonnosťou k jezuitom, sa s nimi zoznámil ešte predtým, než sa stal kráľom, keď bol 3 roky väznený vo Viedni. Za jeho vlády sa vilniuské jezuitské kolegium mení na akadémiu. Nové kolegium otvárajú potom Polocku a dôležité bolo, že nešlo iba o dobu Bátoryho, ale aj bývalého rektora kolegia v Avignone a sekretára radu jezuitov, ktorého som spomínal v súvislosti s Ivanom Hrozným a smrťou jeho syna Antonia Poseviniho. Ten bol v roku 1577 známym pápežom z reformy kalendára Gregorom XIII, podľa neho je nazvaný ten kalendár gregoriánsky, poslaný do Štokholmu k švédskému kráľovi Jánovi, ktorý sa vážne zaujímal o rímsky katolicizmus. Išlo o to, že Švedi boli už v tej dobe v luteranizme, veľká časť Švédska a hlavne panovníci, takže títo vládnúca trieda. Takže bolo dôležité to Švédsko opäť vrátiť ku katolicizmu a keď sa tu naskytla takáto šanca, že ten švédsky kráľ Ján prejavoval záujem o ten rímsky katolicizmus, tak poslali k nemu človeka veľmi skúseného a zdatného, práve tohto Antonia Posevinyho. Čiže v roku 1577 on tam prichádza a aby neuzbudil pozornosť protestantského obyvateľstva a luteranizovaného Švédska, tak Poseviny tam pricestoval oblečený do svetských šiat. Čoskoro, už nasledujúci rok, roku 1578, sa mu skutočne tohto kráľa Jana III. Podarilo obrátiť na katolicizmus. A mimochodom, odpoveď na rôzne kráľové pochybnosti, ktoré sa týkali niektorých religióznych otázok, vydal neskôr aj písomne. Má to taký dlhý latinský názov, ktorý si presne nepamätám, ale viem, že sú to nejaké odpovede o viere, náboženstve a tak ďalej, cirkvi a noblesnému pánovi, alebo tak nejako sa to volá, tuším. No a tento Jan III. Ale dobre vedel, že nebude možné pristúpiť k reštaurácii katolicizmu v jeho krajine, pokiaľ nebudú učinené isté ústupky aj zo stranu rímskej kúrie, predovšetkým pokiaľ ide o cirkevné obrady. No a Jan III. Potom odovzdal Posevinymu zoznam 12 bodov, z ktorých sa dá usúdiť, že považoval za nevyhnutné vybaviť u pápeža v Ríme istú dispenzáciu pre cirkev vo Švédsku. To znamená tie isté ústupky. Poseviny sa rýchlo vybral do Ríma, ešte v tom roku 1578, aby získal čo najskoršiu odpoveď na tieto požiadavky. Pápež zvolal komisiu na 5 najdôležitejších otázok, či skôr požiadaviek, ktoré ale neboli odobrené. Tých 5 z týchto otázok nebolo odobrených a Poseviny bol obratom poslaný späť do Švédska s tým,
že ho vymenovali za nuncia k švédskému kráľovi Janovi III. A apoštolského vikára pre Moskvu, Livóniu, Rus, Maďarsko, Pomerániu a Saxóniu. Čiže prakticky za celú strednú a časť východnej Európy. No na spiatočnej ceste tento Antonio Posevini z Ríma do Švédska navštívil bavorského hercoga Albrechta, známeho cisára Rudolfa II. I kráľa Štefana Bátoryho, plniac rôzne tie diplomatické cirkevné nariadenia rímskeho pápeža. Pričom sa postaral aj o postavenie samotných oddelení pre Švedov v kolegiách Olomouci a Braunsbergu. Čiže pre Švedov tam vytvorili samostatné oddelenia, aby tam mohli taktiež študovať. Už nasledujúci rok 1579 je zasa vo Švédsku, tentoraz už hábite jezuitského rádu. Zamietnutie ale zo strany Ríma dávať veriacim laikom prijímať pod obojím spôsobom, teda telo ako do Krista, dovolenie duchovenstvu ženiť sa a slúžiť v národnom jazyku, čo boli tie požiadavky, ktoré najviac teda udreli do očí tej papeskej kúrii, a ktoré boli zamietnuté v Ríme, schladilo kráľa aj Posevinyho plány rekatolizovať Švédsko. Tak potom po tých neplodných diskusiách presvedčiť kráľa Jana III. O správnosti krokov rímskej kúrie, sklamaný Posevinyho v roku 1580 Štokholm opustil. No ale tu sa nečakane objavila nová možnosť šíriť, v úvodzovkách to poviem, pravdivú katolickú vieru. A to v hlavnom košiari schizmatikov, ako vo väčšine prípadov nazývali pravoslavní v Ríme, teda v Moskovskom cárstve. Posolstvo cára Ivana IV. Hrozného adresované papežovi Gregorovi tomuto 13., ktorom ho žiadal, aby bol prostredníkom medzi Moskvou a Bátorím, preto lebo bola tá Livonská vojna, a keďže Ivan Hrozný mal veľa aj iných starostí a bojovať teraz s celým západom nebolo práve najpríjemnejšie, tak táto prosba o akési sprostredkovanie priviedla nakoniec Antonia Posevinyho do Moskvy. Rímsky veľkňaz si pomyslel, že túto situáciu by mohol využiť a v podstate pritiahnuť Rusov na svoju stranu a taktiež do spoločnej ligy proti Turkom, no ale predovšetkým to obrátenie Ruska na katolickú vieru, to bolo najdôležitejšie. No a tak pápež na vyplnenie tejto úlohy vybral práve Posevinyho, ktorý v roku 1581 odišiel spolu s ruskými poslami do Moskvy. 15. augusta 1582 sa mu skutočne podarilo uzavrieť mier medzi Ivanom IV. A Štefanom Bátorím. No a hneď na to sa vybral do Moskvy, kde ho však čakalo rozčarovanie v nádejach kúrie obrátiť Rus na katolicizmus. Ukázalo sa, že Ivan Hrozný je príliš tvrdý oriešok, že to nie je žiaden hlupák, ktorý kde komu skočí na leb, a že ide o panovníka, ktorý je veľmi znalý tej náboženskej problematiky. No a v podstate Posevinyho dopadol rovnako ako kedysi Jan Rokita, a tak sa vybral späť do Ríma, sprevádzajúc Ivanovho posla Molvianinova, aby sa čoskoro opäť vybral do Poľska s rôznymi diplomatickými úlohami. Medzi nimi bolo aj zmierenie Bátoryho s Rudolfom II. Kvôli sporom o zem v Transilvánii a taktiež o viere, keďže Transilvánia sa stala, bola postupne stále viacej kalvinizovaná, a kde jeho skúsenosti a energický prístup mali na pomoc v zápase s tým rozšíreným protestantizmom. Dokonca zamýšľal obrátiť Moldavanov a Valachov, ktorí boli pravoslávnymi, a zároveň usilovalo zjednotenie pravoslavnej cirkvi v litovsko-ruských zemiach s katolickou, za účelom čoho nadviazal kontakt s pravoslavným kniežaťom Konštantínom Ostrovským, ktorý v podstate z tej šľachty pravoslavnej zostal nakoniec sám v boji proti tým, ktorí proti nemu šli. No a Tak sa to vlastne ťahlo až do tej Brest-Litovskej únie. V tej dobe nakoniec ale cár Ivan Hrozný v roku 1584 zomiera a Bátoryho hlave skrsol plán na zmocnenie sa Moskvy a následný pochod proti Turkom. Bol podporený v tomto diele Posevinym
ale zažil nečakané sklamanie kvôli chladnému pápežovmu prístupu k tomuto podniku. Pápež sa údajne obával zničenia svojich plánov na vybudovanie kresťanskej ligy proti Turkom, pričom zakázal Posevinim mu návrat do večného mesta. A v roku 1585 mu nariadil žiť v jezuitskom kolegiu v Brandsbergu. Jeho postavenie sa zlepšilo až po nástupe nového pápeža Sixta V., ktorý ho v roku 1586 pozval do Ríma. No a potom odtiaľ koncom spomínaného roka vyslal do Varšavy a Moskvy. Lenže 12. decembra Štefan Bátory, polsko-litovský kráľ, zomrel, pričom počínanie Posevinyho vzbudilo podozrenie zo strany Habsburgovcov, ktorí zasa presadzovali na vakantný polský trón vlastného kandidáta. Posevinyi bol z Polska okamžite odvolaný, aby nakoniec po vyhnaní z Ríma pápežom Klementom VIII zomrel tam, kde kedysi začal snem, to znamená vo Ferrare. Čiže takto prebiehali tie udalosti do tohto zavedenia alebo zvolania Brest-Litovskej únie, respektíve vyhlásenia Brest-Litovskej únie. Je to obdobie veľmi zaujímavé. Na jednej strane vyzeralo byť akoby hluché, ale na druhej strane je veľmi bohaté na rôzne udalosti. Čiže na dnes by som teda skončil s týmto, lebo vidím, že mi už tu chodia správy na mobil a mám tam správy, že mám súrne volať, takže by som túto dnešnú lekciu ukončil. Ďakujeme veľmi pekne za vyčerpávajúce rozprávanie, pán profesor. Ja som do toho práve preto nevstupoval, že táto relácia je veľmi dôležitá, treba si ju aj viackrát vypočuť, lebo sú tam veľmi zásadné veci. Najmä tá nadradenosť, podriadivosť, že aj tam určité štruktúry, ten rozdiel medzi tými štruktúrami duchovnými na západe a na východe, že naozaj nie každý má potrebu túžby pomoci a preto je tá dôležitá vnútorná vyváženosť u bytostí. A ja som vlastne, ako som vás počúval, si tak uvedomil, že ešte tí ľudia, ktorých to zaujíma, tak nech si preštudujú dielo Pitirima Sorokina. To bol vynikajúci ruský sociológ a filozof, dá sa povedať, ktorý poukazoval na tieto rytmy, dynamiky vývoja kultúry a sociológie a vôbec spoločnosti ako organizmu, práve v závislosti na tých hodnotách, ktoré sa dajú vyvodiť aj z tejto relácie, že vlastne ten pojem, o ktorom hovoríte, bol zrkadlený aj v tých štruktúrach cirkvi, že na jednej strane, čo bolo na západe, túžba pomoci, samozrejme nie všetci, a na druhej strane na východe, kde je ten pojem cti. A ten pojem cti je ako nad všetkým, tak ako napríklad bol Ludvík Svoboda povedal, keď bola tá bitka, keď nasledovala na Dukle, tak ja to poviem po slovensky, že bratia, nech sa deje čokoľvek, nesklamte. Pretože život môžete stratiť, ale česť nikdy. Takže veľmi veľa poučných vecí je tam a fakt odporúčam to vypočuť viackrát opakovane. Áno, a myslím si, že v súvislosti s touto lekciou je určite veľmi také zaujímavé si uvedomiť, že tak ako prechádzali z cirkvi do cirkvi, tie niektoré bytosti, ktoré to robili kvôli zišným cieľom, tak teraz sa to deje, že prechádzajú zo strany do strany. My sme mali tiež pripravené aj Andra ešte nejaké veci, ale na budúce, keď máte teraz časovú tieseň, takže sa to zaradíme. Dobre teda. Takže a ja ďakujem. No a ak dá Boh, tak v sobotu budeme pokračovať. Zavoláme si. Všetko dobré. Áno, napodobne aj vám. Majte sa. Všetko dobré prajem. Majte sa. Do počutia. S profesorom Šafinom sa rozprávali Andrea a Marian. Predchádzajúce časti si môžete vypočuť na webovej stránke www.ariadneknihy.sk alebo na telegramovom streame Ariadne knihy podcast. Ďakujeme za vašu priazeň a zdieľanie. Podporiť našu činnosť môžete príspevkami na účet uvedeným na našom webe alebo zakúpením kníh z internetového obchodu na web stránke ariadneknihy.sk.